Pekne vás všetkých vítam na šikmej ploche. Dámy a páni, vás, rovnako ako i vás, vás nevynímajúc pochopiteľne. Dovoľte, aby sme sa na pú hodinku votreli aj k vám doma, milé diváctvo. Milan Markovič, slovenský humorista, moderátor, herec, spisovatel. Vtipný glosátor, jehož adresná a mnohdy tvrdá politická satira lidi bavila. Ale jeho oblíbený pořad ve slovenské televizi zrušili. Stres, který v té době zažíval, si pak následně vybral svou daň. Milane, já ještě ti dodatečně přeju všechno nejlepší tvému jubileu. Můžu tě políbit. To už je takmer neaktuálne, už sa blíži ďalšie. A jak sa cítiš v tomto stavu? No, tie číslovky sú dosť hrozné. Keď sa ma niekto pýta, koľko mám rokov, tak ja radšej poviem, že som 43. ročník. To je také miernejšie číslo. Keď som ja bol malý, tak to bol starý strom. To je najpamätnejší strom môjho života, aby som to tak trošku zveličil. No, my sme tu hrávali futbal, ja som vždy bol brankár. Toto bola jedna žrť. Tam som si dal nejakú školskú tašku alebo čo. A toto bola všetko tráva. To auta, na celej ulici boli možno dve autá. A tak som si aj povedal, nechcem veľmi predbiehať, ale syn sa dosť zamračil, keď som mu to povedal, že pod tou hruškou chcem byť rozprášený raz, keď sa naozaj v prach obrátim, ako sa hovorí. Pretože tu som začal a tu skončím. Neviem, či už by som nemal aj počkať. Ty si mě v roce 87, když jsme byli... Minulé storočí. Ano, se Semaforem, s divadlem Semafor. Aha. V Bratislavě, s Radošínama. Nevěsta predaná. Ano, nevěsta predaná Kubovi. A ty si mě pozval na zmrzlinu. Tak jsem se rozšupol, člověče. Ano. Vlastně to Radošínské divadlo, takový jako symbol pro něj, nebo ne symbol, ale v podstatě takový byl Jiří Suchý, že jo, divadlo Semafor. No nebyť Semaforu, to Radošínské najímné divadlo by nevzniklo. Ještě když jsem byl na vojně kdesi v Jincích, pri Čenkově, tak tam si vojáci a kamaráti lepili polooblečené baby do skrýnek a já som mal Šlitra Suchého například. A ty potom teda začala ta tvoje talk show. Ty jsi měl, ne, nejdřív rozhlas, že jo? No rozhlas, tak to byla čiž vlastně talk show. A pod pyramidou. Variácie, večer, potom pod pyramidou, to na sebe nadezovali. Večer Milana Markoviče. To už byla televize. Jo, a jak jsi na to vůbec přišel, že jo? Protože tam jsi zval politiky. No, tak to majú za ľubom dvaja moji kolegovia. A to je predovšetkým Jano Štraser, nielen vynikajúci textár, ale aj veľmi inšpiratívny človek, ktorý vedel adekvátne reagovať na to, čo sa deje a odrážať to v tých pesničkových textoch. Milan Markovič je zložitý človek, si myslím, a veľmi ťažko mu niekto, veľmi ťažko si pustí z človeka, teda niekoho k sebe, teda pod kúži, ako sa hovorí u vás v Čechách. Ale práca s ním vôbec ako styk s ním je veľmi príjemný, lebo Milan je veľmi elegantný, uhladený, zdvorilý, veľmi bystrý, vtipný. Ja som kedysi povedal, že je to taký vlastne slovenský Oldřich Nový. Do svých pravidelných, rozhlasových a televizních pořadů si Milan Markovič zval i významné politiky, s nimiž vedl otevřený dialog. Neváhal se pustit i do tehdejšího slovenského premiéra, kontroverzního a obávaného Vladimíra Mečiara. Poznáš asi tu ten humor tých dnešných politikov, no takže to bol hosťom, sa pamätám, s Milkou Vašáriou a Lenkou Filipovou. To bola dosť podivná trojica, ktorá, to som prišiel na to až neskôr, sa všetci traja narodili podľa čínskeho horoskopu v znamení koňa. A ja im hovorím, to je divné, pani Milka, vy ste koň, pani Lenka, vy. A na to stal Peter Breiner. A mám to niečo, len kvôli tomu sa to celé úspešne niekoľkokrát prizovalo a ukázal na Mečiara, hovorí, ale vy ste ten najväčší. Publikum vďačne explodovalo.
A my sme zase boli film populárni. Publikum ho, ako sa u nás hovorí, žralo doslova. A poznám ľudí, ktorí nevynechali ani jeden program Večer Milana Markoviča. Proste chodili na generálku po obede a večer na predstavenie a o mesiac zas. Vtedy v tých 90. rokoch to bol naozaj veľmi zaujímavý fenomén. Veľmi sledovaný, veľmi obdivovaný. Pri tých všetkých problémoch, ktoré s tým boli, tie problémy vlastne tomu dodávali na popularite, dodávali tomu na imidži. Takže fajn. V našej zoo, milé deti, problémy máme. Pribudlo nám zo pár zvierat, kam len ich dáme. Už ich vezú bavoráky, chýli sa k dráme. Gašparovič pôjde k zebre a Mečiar klame. Ne, a když jsi se takhle strechoval sarkasticky tvým způsobem do těch politiků, neměl jsi problémy? Ale no tak to ani nie je možno s politikmi, ale ty ľudia boli ještě taky rozkolísaní. Ale přece jenom tam ty struktury určitě teda fungovaly, že jo? Ale ano, ale pochybujem, že politik nějaký bol na príčine toho, ako mi povedal potom veľmi oveľa neskôr Milan Lasica, ktorý začal režírovať tie naše večery, že v tom štúdiu S, dnes je to divadlo L plus S, bola trikrát nahlásená bomba nejaká. Milan Markovič zohral, skutočne, ja by som to ako bývalý politik hovoril, že zohral obrovskú politickú rolu v celom tom zápase s mečiarizmom. Jeho večery boli fascinujúce. Milan Markovič išiel do toho naplno. Pamätám sa, ak sme raz tak sedeli a niekto sa hovoril, že teraz je rozhodujúci zápas o Slovensko, teraz musíme do toho ísť. A niekto sa ho pýtal, no dobré, čo by si bol ochotný? Tu ide o všetko, tu ide o fyzické zrážky. Čo by si bol ochotný priniesť ako obetu na oltár vlasti? On hovorí, no, tak keby bolo treba, tak nejaký zub. Ty si dostal vlastne vysoké ocenění od ředitele televize slovenské. A potom si zároveň dostal i výpověď. A tu si vyklusávam na pódium k pánovi riaditeľovi Štadruherovi po nejaké vzácne ocenenie. Ako nejaká osobnosť v televízii a podobne. Čo sa týka relácie Večeri s Milanom Markovičom. Tam sme mali sedenie, bol pri ňom pán Pacelt, pán Markovič a chceli sme riešiť otázky aj ekonomického charakteru. Dostali sme sa však iba po dramaturgiu, kde sme chceli, aby teda táto satyra bola vyvážená, politicky vyvážená, čo pán Markovič povedal, že nie je možné. V tomto druhom darčeku nás pán námestník riaditeľa pre program oboznámuje s tým, že z poverenia pána Štadruchera končí s nami spoluprácu dnešným dňom. To v tom hneď ďalšom večer, to nebol ani týždeň, možno medzi tým, ako mi prišiel list, kde sa dozvedám, že do tej televízie, ktorú tak úžasne reprezentujem, už nepatrím. A dôvod je opotrebovanosť, opozeranosť, nekvalita a tak, no. Len by som prosil, a to naozaj nie za seba, vlastne za tých mladších, lepších, čo po nás prídu, invenčnejších, aby kritéria na kvalitu ich práce určoval niekto, kto vydrží na jednom mieste aspoň, neviem, rok. Veľa som povedal. Samozrejme, to boli dramatické scény. My sme vystupovali v Lučenci, a mali sme potom meeting na námestí a ja som tam stál s pánom Markovičom. Ku mne prišla jedna pani a hovorí, a pán Mikloško, išla mi podať ruku a ja keď som natiahol ruku, tak mi naplula do tváre. Čiže to bola doba, kedy sa zlo vyrojilo. Vyrojilo sa proste z nejakého podhubia slovenského. A v takomto sa aj Milan, aj my všetci pohybovali. No, v podstate celé mi to jedno nebolo. Satirik musí čosi riskovať, alebo kritik, alebo ako to vezmeš. Mňa to došlo až neskôr, že keď ja som dostal zápal plúc najprv,
tam mi zistili, kde si v špitáli, že to je preto, že ja mám sakramensky zníženú imunitu. Leukocity tam sa flákali len niektoré. A to mi povedali, že to sa nedá ani vylúčiť, ani dokázať, ale že to sú tie stresy. Príbeh Milana Markoviča a jeho vyhadzovu zo Slovenskej televízie, to ja poznám proste na mnohých svojich kamarádoch. Štefana Hryba vyhodili, Evgena Kordu vyhodili. Počas mečarovského establishmentu ja som emigroval do Prahy a do Čech, ale so mnou kopec ďalších ľudí. Ale keď to berieme osobne, no tak každý takýto karambol v živote umelca, ako je napríklad Milan Markovič, môže mať proste pomerne drsné dopady na jeho všedný život. Na jeho všedný život. No a z toho ma dostávali takých 7-8 rokov možno, kým zase môžem povedať, že som... Až na niektorých politikov imúnny už na všetko. Spisovatelia môžu písať do šuflíka. No, maliár môže malovať o niekoľko rokov a hlavne, keď už tu nebude, to môže byť veľmi cenné, ale herec nemôže hrať do šuflíka. Ani verejne činná osoba musí reflektovať tú skutočnosť v čase, keď sa deje. Takže to je o niečo horšie pre ľudí ako Milan Markovič a vôbec pre umelcov, ktorí sú z oblasti kunštu, divadla a podobne. Vždy, keď prituhuje, vždy, keď ten režim začína byť drsný, tvrdý a má také tie totalitné maniere, no tak tí, ktorí robia slobodné umenie, slobodnú vedu, slobodnú novinárčinu, proste buď odchádzajú za lepšími podmienkami, alebo idú do ilegality, alebo si nájdu iné médiá. Poté, co nebyly obnoveny smlouvy mezi agentúrou Pacelt a Slovenskou televizí, přestali večery Milana Markoviče existovat. Hlavní protagonista už jen vyjížděl se svým pořadem do měst a vesnic oslovovat publikum z pódií kulturních domů. Já jsem s Milanem už učinkoval ještě v týdny, keď se to nie celkom dobře mohlo. Patria mezi tých ľudí, ktorí napriek tomu, že sa nevenujú takéto profesii, sú schopní pri nej veľmi solidne sekundovať. Rozumejú humoru, napriek tomu, že sa tým nemusia živiť, čo je skôr diagnóza moja. Nebolo priame ohrozenie od politikov, ale skôr od tých ich stúpencov. Boli sme v Prešove, v Čiernom Orli, a počas vystúpenia, počas nášho predstavenia, odrazu prišli na pódium policajti. Tak ľudia mysleli, že to je súčasť jeho programu. No nie, ale policajti prišli oznámiť, že je nahlásená bomba a musíme odísť. Tak sme museli prerušiť predstavenie. A teraz ale, že psa, ktorý to môže zistiť, nemajú v Prešove a v Košiciach a momentálne je zanepráznený aj ten pes. No tak sme hodinu a pol boli s tými ľuďmi na dvore a tam vlastne pokračovalo to predstavenie, až keď teda sa doráčilo prísť pánovi psovi teda z Košíc a zistiť, že tam žiadna bomba není. Tak potom sme mohli dokončiť celé to predstavenie. Skončil si na Slovensku a vlastne nabídli ti pomocnú ruku u nás v Čechách. No tak áno, tak zdalo sa im to zaujímavé a v tom Česku to bolo také o čosi profesionálnejšie. Aj čo sa týka teda... televízie samej a tých ľudí. Ale si sa začal strefovať do politiku. A ale do takisto, to áno, samozrejme. Ale tak to bolo na to stávané. Oni nemohli nejak uhnúť. Oni to samozrejme zakazovali. Dnes ti nikto nič nezakáže, ale z jediného dôvodu, že to ani nedovolia, aby sa to začalo, tak nemusia nič zakazovať. Proč bychom se netěšili, proč bychom se netěšili, když nám pán Bůh zdraví dá, jenom on nám zdraví dá, když teď máme ministra Davida.
Pozri sa, to ja doteraz neviem pochopiť a to je mojou takou nevyriešenou záhodou. No. Skoro až tou komnatou, že príde Slovák spoza hraníc, spoza plota, tam nakúka a kritizuje a vysmieva sa im a tak. A tí diváci to berú. Či už je v Česku väčší zmysel pre humor, alebo je to záležitosť podania, ako to berú. To na to nikdy nezabudnem. A nezabudnem ani na to, že za celý ten čas účinkovania s televíziou, reláciou na Šikém ploche som dostal jeden jediný anonymný list a jeden bol písaný po slovensky. Proč bychom se netěšili, proč bychom se netěšili, se vy a krou, jsme veselí, veselí, když pan David zavelí, zavelí, budou čeští doktoři prdeli. Ač je David, on je náš českého zdraví, Goliáš je Milan byl pro mě strašně nebezpečný. Hrozně nebezpečný. Protože když jsem s ním byl na jevišti a byli jsme domluveni na něčem, že na nějaký šlágvort, který on mi hodí, já se chytím a začnu vyprávět svou nějakou příhodu nebo něco takového, tak já jsem byl tak okouzlený vždycky tím jeho povídáním. On je tak strašně vtipný, že jsem se stal na tom jevišti divákem. To je strašně nebezpečné. Já jsem se zasnil a poslouchal jsem ho jako pitomec a vůbec jsem nedával pozor. A on najednou hodil ten šlágvort a já furt čuměl. A on, no tak Honza, tak čo ty? Jo, promiň, je. Úplně vyděšený vždycky. Já říkám, Milan je pro mě hrozně nebezpečný, ale v tom příjemném slova smyslu. On prostě má ještě ten dar, že ať uchopí jakéhokoliv hosta, že prostě nedovolí mu, aby nebyl vtipný. On přihrává. On prostě, když náhodou by mi malinko pointa unikala, on ji okamžitě dodá. To, čo jsme vám slúbili, to platí. Jsme tí praví český demokrati, či a ten podvod na voličov štít máme čistý. My jsme vaši pravicoví socialisti. Doprava, levá, doleva, pravá dnes. I na přes rok. Milane, já jsem našla takový úryvek z jednoho dopisu, který ti napsala jedna paní. Myslím si, že odchod Milana Markoviče z ČT je velká ztráta. Z českých zdrojů těžko nahraditelná. I když pokusů o vytvoření politicko-satirických pořadů není v našich televizích zas tak málo. Markovič je totiž jen jeden. A jen jeden je Markovičův politický humor. Suchý, milý, inteligentní a občas pěkně kousavý. Nahradit díru po Markovičovi bude těžké. Počkej, nepísal jsem to já? Ne, je to v češtině. Krásný, ne? No tak ano, no tak čo má to stálo, než jsem ju přesvědčil. Věrné milování. Jsem své hlavinky k sobě skládí. Jsme si přísahali, sliby spolu vládnout jsme si dali. V každé době věrní, v každé době věrní, v každé době věrní. Zůstaneme věrní sobě. A proč ty se vlastně skončil v té české televizi? No, protože se říká, nic netrvá věčně, tak já si myslím, že to asi stačilo. A já jsem se vracel už do slovenské televize, kde to zase bylo možné. No, ono je vždy lepší, nevím, či to bolo v tej pravej chvíli, ako sa hovorí, v najlepšom treba prestať. Či to bolo najlepšie, neviem.
Ale vždy je lepšie, keď niekto napíše, že jo, škoda, že tam už nie ste, ako keby povedal, bože, čo tam ten ešte robí stále. Poté se začal opäť objevovať na obrazovkách slovenských televíznych stanic, ale spíše sporadicky. Ani to však nemělo dlouhého trvání. Medzi nami vládne vzácna zhoda. Oni nepotrebujú mňa a ja nepotrebujem ich. To vážne, to bez ironie, alebo tak, pretože keď si všímam, čo sa tam, a nie len tam, dnes všetko považuje za zábavu, tak sa necítim byť ten pravý. Milan Markovič snad právě proto, že se nikdy nikomu nepřizpůsoboval, se v poslední době poněkud stáhnul do pozadí. Proč vlastně? Kdyby se vás pýtala, že naozaj z čeho já mám dnes strach, tak by som ti asi vzhledem na toto povedal, já mám asi největší strach zo strachu, že zase zavládne. To sa mi nechce veriť toto, že by snáď už sme zabudli na to, čo bolo v tom 89. To nie je tak ďaleko. Preboha, a my znova komunistov púšťame k moci. No dobre, no zasmiali sme sa, poďme ďalej. Už sú takové náznaky, ako že bychom měli být korektní. A tohle to být korektní znamená, aby jsme se trošičku začali bát, aby jsme spíš než cenzuru v sobě vypěstovali takovou silnou autocenzuru. Abychom věděli, tohle to už si nemám dovolit, tohle to si můžu ještě dovolit, ale jenom do určitý míry. Nie, ja to vidím jednoducho. On chudák český volič, český občan to nemal pred voľbami jednoduché. Musel sa jednoznačne rozhodnúť A alebo B. To sa ináč nedá. Ačko alebo Bčko. Autoritatívny autokrat alebo bodrý bonmotér. A teďka, ty sa venuješ vlastne kabaretu, že jo? A je to tak ja som k tomuto, to ti musím povedať, to sám som zistil toku času, že ja som k tomu neviem, či vedome, či nevedome smeroval od začiatku. To, čo asi nechýba v žiadnom, alebo by nemalo chýbať v žiadnom kabarete, to je to prostredie. Keď tí ľudia sedia pri stolíkoch a nie v tých kinosedeniach, v tých radoch. A tí ľudia to majú radi, lebo vidia, že to zrejme takto nefunguje na každom jednom predstavení, že každé jedno je svojím spôsobom originál. A to je už od samého začiatku. My vítame ľudí hneď pri vchode. Každému ho uvítame, porozprávame sa s nimi, podáme si ruky. No a takto sa pozoznamujeme, občas symbolicky, občas naozaj. Milane, ja jenom by sa s tebou chtěla rozloučit stejně jako ty si před 30 lety mě pozval na tu zmrzlinu. Tak to mám i revanš. Tak to ode mňa všetko. Ďakujem ti, a tak dáš si niektorú, môžem ťa ponúknuť, alebo to mám zblajzniť celé sám. Zblajzni si to celé sám. Napriek tomu, čím si prešiel, napriek tomu, že vek sa nevyhýba nikomu z nás, okrem dám, tak treba povedať, že Milan stále ho to trápi, tá situácia. Není jeho doba, ale ja si myslím, že ona přijde. No. Všichni víme, co už máme nejaký leta, že se to může měnit velmi rychle. Opravdu mi chybí takový pořady typu Milana Markoviče nebo Slávka Šimka. Prostě je potřeba, aby se narodila zase taková velká osobnost. No. A je škoda, Milan by možná se mohl vrátit zase a zase to tady trošičku rozvířit. No. Môže sa to zdať, že to nemá význam, ja si myslím, že to má význam. Že vždy, že to netreba vzdávať. A aj Milanovi, teda dúfam, že ani Milan, napriek tomu, že iste môže byť sklamaný z mnohých situácií, že to nevzdá. A Milane, co by si chtěl ešte si splniť? Protože bez práce, protože ta práce tě vlastně nabíjí, že jo? A bez ní bys nemohl být. A co by si chtěl ještě splnit? Odpovím ti na to jedným citátom. Já nejsem žádný zberatel citátov, ale jeden má zprevádza celý život a to je starý pán Baťa. A ten povedal, nemám žádný cíl, chci dojít co nejdál.